Hello everyone, this is a clip from our fishing live stream at Dentos to 8. One of our fans challenged me to test my waterproof pants. Meanwhile I was in water, we got a bite. Enjoy! Skúsil, že si sa brodiť bazinou. No, skúšala ona, sa chce. Áno. Áno? Počkaj, už tam ide. Tak ide sa do vody. Ešte, že neberiem autom. No, na to vyvlečím. Poďme. Počkaj, veď musím nahodiť Boha. Nebude trpezlivá. Lajkujte všetci, musíme to pohnúť. Dobre. A musíš takto rovno, ako ideš medzi ľudice, hej? Iba to hýbať nechcem. Tam nemôžem, lebo tam je pád veľký, nie? Takto musíš, no presne tak rovno ísť. O, niečo hýbalo sa. Počkaj, ryba. Vystrašiť. Idem po ňu ručne. By som sa zasmial, že ti to začalo tiecť. Nebolo v piči, som dal ešte reklamovať. Dé. Nemám mobil pri sebe? Nemáš. Chod dozadu ešte chod dozadu. Nemôžeme, to je spad veľký. Už som bahne tu. Tinka, že chceš, aby išiel ešte dozadu? A Tinka, čo? Nie, Tinka to chce. A ide, dobre, dívaj sa. Slej. Slej. Dá sa mi šťať. Ešte kousek. Brzdi! Tam! Tina do piči! Kurva! Čau. Môžem sa nepustiť. Ako? Dobre. Mohli? Keby to chcel byť? Sa bije? Čau, ako, dobre. Neviem, kto tam je. Dajme chvíľu. Tomu říkám nakasovaní. Milujú. Čo sa tam kecajú? Tomu říkám na časovaní. Milujú. No tomu ti vliesť do vody. Takže musíš ťa naučiť, ak sa brzdí. Nevedel som do ktorej strany, ne? To môžem takto cúvať. Počkaj, ja ti ho dotiahnem. Hneď som tu le hram futbal. Kapor to je, že? Neboj sa vziať do vody. Je tam? Kurva, nevidím ho. Mám. Tak poď von. Čo tiebe, Tina? Si ho skoro jebala o rybu, ty. Potvora. Donate, dávaj. Ty koky. Ty ešte nevidela, čo? A to je malý, to je menší. To je menší, no. Ja, veď vidíme. No, tak. Kamarátko. Tam je chlap. Neviem. Tam si je. Nevyťahá zrazu. Tika, prika tu. Káper je v pohode. Dobre? V pohode. Neviem, kam. Neodnačkoval. Lebo sa zapreslabí. To je spať, alebo čo. No, teraz, to je čo. Dobre. Čo ti jebe? No, hádam prežije. Dneska to ide. Dneska to ide do piči. Skoro som aj To je Brená. Je tam ešte Tina? No, toto je veľké. To by malo mať tiež, nie?
je tiež 40 cm legálna. Legálne. Dobre, To sa dá. Epické. otoč asi na nás oni, ne? Epické. Mhm. No to nech sa otáča potom na nás. Čo tam mám brať? Tinka, ty chceš asi čo vidieť? Kokot. Tam slnko fajne drbe cez tento. Jo. Čo? Dobre, tento ide do vody na šupu. Bol ten kaprik. A to kto je ten chalan? Ten chalan to je neplatený herec. Macek. To je neplatený herec, čo chodí pred kameru. Čau. Ta-ta-ta. Neviem, čím to je. Práve dole, hore bruchom, tak to ide bere. Teraz neviem, či mi zatekli nohavice, alebo som sa tak spotil.